Humennom je už všetko pripravené na zahájenie 10. kola Slovenskej hokejovej ligy a v ňom budeme sledovať súboj domáceho lídra tabulky HC 19 Humenné proti Slovanu Bratislava B, známemu ako modré krídla Slovan. Celé Humenné, pozitívna správa, že Trnava dokázala v Skalici vyrovnať. Pekné obhodenie a následne prečíslenie 2-1 a po takmer 5 minútach vidíme v Humennom úvodný gól zápasu. Krásna akcia už od stredného pásma, no a autorom gólu Jakub Raga, ktorý sa dokázal presadiť v prečíslení 2-1, tak to bola blesku rýchla kontra, jedna narážačka, druhá ešte v obrannom pásme, potom trojuholník je v strednom pásme, aj krásne obhodenie Ragana. HC 19 a vedenie po 5 minútach 1-0. No a Vaško môže pridať zapätí druhý gól, tak možno 20 sekúnd delilo presné zásahy bielomodrých a Humenné možno po takej oťukávacej 5-minútovke, kedy nedokázalo využiť presilovku a prakticky počas nej nevymyslelo nič smerom dopredu, ako náhle početná výhoda skončila. Dve akcie, dva góly. No a HC 19 môže byť už kľudné. Vstup do zápasu domácim vychádza náramne. Filip Baško a jeho ďalší gól opäť potvrdil, v akej forme sa momentálne nachádza. Tak Bohunický ukázal skúsenosti a ako sa zaváža puk do pasma, hneď z toho mohol byť gól, to bola obrovská príležitosť, ktorú mal zrejme Václav Trubač, ktorý je práve pri puku. A napokon gól! Tak, aj keď počas celej presilovky sa modré krídla nedostali do pásma, a to doslova, možno tam boli 5 sekúnd, tak i hneď, ako Humenné už hralo s 5 hráčmi, sa hostia dokázali presadiť od modrej čiary nenápadným náhodením, ktoré možno niekto tečoval. Už predtým tá bola obrovská príležitosť Trubača. Práve Trubač poslal puk na modrú čiaru, strieľal. Jeden z hostujúcich obráncov. Medzi tým prišla po úvodnej 20-minútovke veľmi prekvapivá správa zo žiaru nad Ronom. Ale venujme sa stretnutiu Humenného proti modrým krídlám, pretože najproduktívnejší hráč súťaže a najlepší strelec Igor Safaralejev sa opäť presadil. Jeho 11. gól, ktorým načal druhú desiatku v tejto sezóne SHL-ky je na svete. Humenné po jeho presnom zásahu vyhráva nad modrými krídlami 3-1. A teraz môžem dopovedať od tej veľmi prekvapivej správe zo žiaru. Petkovič momentálne bráni v štvorci hore s Preisingerom. Jednému sa nepodarilo zblokovať strelu od modrej, no a tá sa odrazila priamo od zadného mantinela pred bránku, kde bol v jazde pripravený na dorážku Denis Markuš. A Humenné vyhráva nad modrými krídlami už trojgólovým rozdielom vôbec prvýkrát v zápase. No a podarilo sa mu napokon na tretí pokus využiť aj presilovú hru. Raz veľmi nepresná strela, ale mantinel sa momentálne zahral na rolu prvého nahrávača a doslova to namazal Markušovi na ľahký gól. No a moment, ktorý môže aspoň z môjho pohľadu definitívne rozhodnúť tento zápas, aj keď sa hrá iba druhá tretina, tak ja by som sa veľmi rád pozrel na to, čo spravil Lendiak pri predchádzajúcom prerušení, pretože o pár sekundách využíva práve tento hráč presilovku 5-3. A ak momentálne príde k nejakým veľkým protestom slovanistov, tak naozaj budem na ich strane. Doslova teraz taká športová nespravodlivosť završená. Preisinger.
Krížna prihrávka nadvihnutá. Rastov Preissinger dobre namazal a krásny gól, ktorý dáva Petriska a znižuje z pohľadu modrých krídel na 2-5. Tak Preissinger ukázal, že má šikovné ruky a množstvo extraligových skúseností. Koniec koncov aj v lani oslavoval extraligový majstrovský titul, keď si striedal štarty Ačka s Bčkom. Raz vystrúval Ačkovú prihrávku na Petrisku, ktorý mu hneď v zápäti poďakoval. Pomohol v sebavedomí. Naozaj sa nezbavuje na slepo puku, snaží sa hrať každý konštruktívne. Aj v ťažkých pozíciách. Teraz ale práve jeho obranná dvojička prepadla a inkasuje šiestý gól, ktorý definitívne zrejme zlomí tento zápas. Pekný backendový blafák v podaní tohto muža, Martina Krajňáka, a Umenné vyhráva 6-2. Do útoku sa zapojila celá trojička a Krajňák, ktorý prišiel tu až ako posledný a potom skóroval asistencie pre Ragana a Horváta. A my ešte môžeme vidieť zmenu skóre v záverečnej minúte, ale videli sme krásny semafor Filipa Krasanovského. Z 8 gólov sa určite nájdu 2, ktoré sa ocitnú v hitparade 10. kola a medzi zákrokmi určite aj tento semafor domáceho gólmana. Ešte jedna možnosť aj pre Humenné, ale gól z toho nebude. Každopádne domáci zvládli úplne bez problémov úlohu favorita a ako líder SHL ešte navýšili svoj náskok na čele SHL o 1 bod, pretože Skalica vyhrala až po nájazdoch na rozdiel od Humenného, ktoré berie so Slovanom všetky 3 body o výsledku 6-2. S týmto konštatovaním sa s vami lúčim. Ak chcete, ešte stíhate záver zápasu Žiar nad Hronom Žilina, kde je stále stav 7-0. Hokejom na obrazovkách Nike TV. Zatiaľ, dovidenia, do počutia.